Na dobrú jazdu. Vidíme, či majú nejaké dotyky. Avec cette musique, ils vont gagner. Allez. Áno, a tá jazda nie len, že vyzerá ma dobre, ale aj ten čas tomu nasvedčuje. Nemci sa dostávajú výsledkom 130 na prvé miesto. Tým prívode na trati. Stíhajú ísť 12 predtým ako druhá loto tam dostane, takže im unikajú. Druhá, tretia lotu na sebe. Keď je o niečo rýchlejšia tá prvá lot z taktického hľadiska, je dobré, že im ujde urobiť miesto v druhej lode na kurme, zázanie do protiprúdnych brát. Tak ako to teraz vidíme v 15. nikdy nedavazia. Tak na to sa teraz pozrieme, čím to bude stačiť na Nemcov. Zatiaľ vedú Nemci časom 130-14, Francúzi sa bavia do